Vieš o tom, že zlato má vynikajúce elektrické aj tepelne vodivé vlastnosti? Tá tepelná vodivosť zlata je naozaj extrémne vysoká. Je to 310 W na milikelvin, to znamená, že zlato dokáže viesť teplo oveľa efektívnejšie ako akýkoľvek iný kov. Čo sa týka aj tej elektrickej vodivosti, tak tá je absolútne na špici v porovnaní s inými kovmi a to je práve dôvod toho, že prečo sa zlato používa v priemysle ako ten základný kľúčový elektrovodič, lebo okrem toho, že má vysokú vodivosť, ani nekoroduje, ani neoxiduje. Čo znamená napríklad to, že keby ste niekedy našli nejakú zlatú mincu z nejakého 24-karátového zlata a tá minca mala možno 500 rokov a teraz by ste tú mincu použili v elektronike ako vodič, tak by tá vodivosť bola rovnaká ako v prípade zlata, čo sa vyťaží aj teraz. Čo je za mňa ako hodne zaujímavá informácia a celé je to len o tom, že aké informácie príjmame a čo si z tých informácií potom do budúcna pre sebou odnesieme. Majte krásny deň.